tak ja sa mám upokojiť. Po tom všetkom, čo tá svinia bláznivá urobila môjmu synovi. Pán Orozovič, krikom nič nevyriešite. A vy ju ešte zachraňujete, ženu, kvôli ktorej som skoro prišiel o syna? Viete, akú správu mi poslala? Ak Jonáša nemôže mať ja, nebudeš ho mať ani ty. Do posledného výdychu budeš trpieť za to, čo si mi urobil. Ale ja som od nej musel odísť. Ja som sa musel zachrániť. Keby ste vedeli, čo všetko mi vystrájala. A liečila sa? Na žiarlivosť? A to sa dá? Keď som si ubral, taká skvelá baba to bola. Talentovaná. Vtipná. Veselá športovkyňa. Peklo začalo, až keď som si vzal prácu v Čechách. A vy sa čomu venujete? Som strojný mechanik. Lepšie platenú robotu som zobral kvôli tomu, aby sme zvládli rekonštrukciu domu. No potom je ako keby preplo. Vždy, keď som sa s ňou chcel zblížiť, tak mala veľké migrény. Potom ako posadnutá začala tvrdiť, že v Čechách niekoho mám. A vy jej chcete dokazovať lásku tým, že sa s ňou rozvediete a ešte aj vysúdite dieťa? A mal som jeho nechať? Však ona toho chlapca zatvárala doma a tvrdila, že ho unesiem. Ona ho normálne mučila. Ak ani si nebudete predstaviť, koľkokrát mi volal s tým, že si ho mám zobrať domov. Svine. Pán Orozovič. Nie. Berte ju rovno do bláznica. Čo do bláznica? Do bláznica. Prosím vás. Hej. Ona si vašu starostlivosť nezaslúži. Prestaňte o tom, že naša pacientka potrebuje, rozhodneme my, ak dovolíte. Prečo jej pomáhate? Nevidíte, čo mu urobila? Vy ste jej čo urobili a stále robíte. Dajte jej pomáhať. No tak, prestaňte. Čo? Prestaňte. Čo robíš, ha? David. Prestaňte. Nikto ti nebude dovolovať k stáni. Jasné? Nikto. Poď sem, David. Odvoj ma. David. Poď sem, nechťa už. Dobré ráno, pani Orozovičová. Už som v nebi. Alebo skôr v pekle za to, čo som vyviedla. Jonáško. Chlapček môj. Miláčik. Odpusti mi, prosím. Ja neviem, čo to do mňa vošlo. A sľubujem ti, že ti všetko vynahradím. Musíme spáť, Orozovič. Nenúťa ma volať ochranku. Ty už mu nič vynahradzať nebudeš. Ty ho už nikdy neuvidíš. Žiadne prázdniny, žiadne predložené víkendy. Po tom, čo si urobila, ti už nikdy nikto dieťa nezverí. Marko, to nemôžeš. Moja hlava. Parez za parového nervu a hornej pravej končatiny. Okamžite CT, angio a vozík sem. Vy budete zachraňovať a načo? Pretože je to ich povinnosť. Nerozumiete, ako im nenávidím za to, čo mi urobila? Viete, radšej sa sústredte na svojho syna. Ja ťa uchránim teraz naozaj, neboj sa. Už naozaj. Náhla cievna mozgová príhoda sa nepotvrdila, ale pacientka má rozsiahlu aneurizmu, ktorá sa správa expanzívne. Na natívnom CT sme ju nevideli. Takže omyl. Žiadna bláznivá matka a médejná pomsta. Ale aneurizma, ktorá jej musela spôsobovať tak silné migrény, až jej z nich preplo. Áno, je to celkom pravdepodobné. Keď sa to dozvie, určite jej odpustí. Ex-manžel? Ja na to nevyzerám. Syn. Takže to nebola zúfalá žena ako tá, ktorá sa chcela kvôli vám zabiť, doktor Vlk. Ale chorá. Presne tak, doktorka Dobrovičová. A my ju teraz bavíme démonov. Ideme na to? Poprosím, tkal tam.